Kantiléna je jedným výnimočným podujatím v Galante, ktorým si pripomíname každoročne odkaz a tvorbu legendárneho Karola Duchoňa. Kantilénu organizuje každý rok Matica Slovenska v spolupráci s Domom kultúry v Galante a s mestom Galanta. Vždy príde nejaký výnimočný hosť a tento rok je to Eva Maziková, ktorá má s Karolom spoločnú históriu, jednak spolu spievali, jednak boli spolu aj v škole, respektíve spolužiaci. V prvom rade Kantiléna pre mňa znamená Karola Duchoňa, pretože na jeho počesť tento festival, dá sa povedať, bol založený. A v druhom rade fantastické množstvo veľmi talentovaných spevákov, ktorí každoročne sa Kantilény zúčastnia. Ja som veľmi rád, že táto tradícia je práve v našom meste, teda v rodisku Karola Duchoňa. A dvojnásobne som rád preto, lebo vždy sa stretneme aj s novými spevákmi, ktorých sme nepoznali, ktorí tak dostanú priestor a ktorí môžu to svoje umenie naplno rozbaliť. No a ľudia ich tak majú možnosť spoznať a keďže si myslím, že tento ročník je opätovne veľmi úspešný a veľmi kvalitný, tak som o tom presvedčený, že ten ďalší bude ešte lepší. Kantiléna pre mňa znamená jedno úžasné dobrodružstvo, ktoré sme tu začali v roku 2019. Aj napriek covidovým nepriazňam to dobrodružstvo pokračuje až do dnešných dní a veľmi sa z toho tešíme, lebo muzika Karola Duchoňa je niečo naozaj úžasné, už len z toho hľadiska, že ten živý orchester si dneska naozaj málo kedy môže zahrať tak dobrú muziku za takých dobrých podmienok a v takej dobrej inštrumentácii a v takom farebnom zvuku. A nebaví to, baví to nie len mňa, ale aj tých ostatných 15 ľudí, aj tých krásnych mladých solistov a som vyslovene nadšený z toho, že za každým vieme na Kantilénu nájsť tých solistov, či už sú to mladí speváci, či už sú to speváci, ktorí mali s Karolovým repertoárom niečo dočinenia. Proste vždycky sa vie nájsť veľmi kvalitné spevácké obsadenie na tú Kantilénu a je to podľa mňa len dôkazom toho, že Karolové pesničky sú doslova nesmrteľné. Veľmi pekne vám ďakujem. Znamená to pre mňa veľa. Znamená to podsta krstnému otcovi, Karolovi Duchoňovi, podsta ľuďom, čo tu boli. Dať im zo seba všetko, čo som mohol, aby boli dojatí, aby som im zo srdca zaspieval, aby som im dal niečo z môjho vnútra, čo ich ovlaží, čo ich posmelí, čo im urobí radosť a čo jednoducho všetko, jednoducho srdce. No a je to aj samozrejme taká tradícia do mesta, v ktorom som vyrastal. Galantu milujem, Galanta je moje, by som povedal, rodné mesto. Mám tu priateľov, mám tu rodinu a tu sa mi spieva najlepšie. Je lesklý svet, kde ťa objať smiem. Tancujem s tebou rád, všetky tance viem. Mám totiž taký zvyk, tancom vítam deň a poďte všetci so mnou, hej! Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj.
tak ja som vnímal kantilénu oveľa skôr, ako som vstúpil do tohto súkolia pred tými 3 rokmi, keďže vtedy bolo to okrúhle 20. výročie a vtedy sme vlastne mapovali tak trošku aj retrospektívne celú tú kantilénu, ako sa začala v tých 90. rokoch, tak vtedy som mal možnosť poznať aj tých spevákov cez tie kroniky, ktorí vlastne začínali s kantilénou, alebo ktorí sa začali predstavovať. Takže tú kantilénu som najprv sledoval len ako poslucháč a potom už aktívne ako moderátor. No a je to vlastne tak už 3 roky, takže tú atmosféru môžem vychutnávať v podstate tu na javisku aj s orchestrom a so všetkými tými spevákmi, aj to zákulisné, tie všetky stresy. Cítim sa ako kráľ v rukách kráľovnej. Ja som veľmi rád, že kantiléna každý rok priláka množstvo a množstvo divákov a mnohí sa aj vracajú, ale som rád, že prichádzajú aj nové tváre a som rád, že sú tu aj hlavne mladí ľudia a že týmto pádom sa aj tá Matica viac dostáva do povedomia nielen Galanťanov, ale aj celoslovenská, lebo takéto podujatie týkajúce sa Karola Duchoňa nikde inde nenájdete. A poďte všetci, hej! Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj, la, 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 laj, laj. Laj, la, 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 laj, laj. Tancom vítam aj dnes večer vás všetkých v Galante a dnešný deň.